Do nočného hotela si môžu svoje deti odložiť nielen rodičia z Prievidze a okolia, ale najmä turisti. Tých na Hornej Nitre z roka na rok ubúda, prilákať by ich malo aj toto netradičné zariadenie. Toto je jedna z možností, ako sem natiahnuť naozaj turistov, pretože majú možnosť sa ísť odreagovať vo večerných hodinách, spraviť si romantický večer po Bojniciach. O deti sa stará profesionálny tím lektorov a pedagógov. Detičky prichádzajú každý piatok od 7 hodiny večer do rána do 10. s tým, že majú zabezpečenú večeru, raňajky a teda plnohodnotný zábavný program. Pripravení sú nielen na turistov zo Slovenska, ale z celého sveta. Pokiaľ máme turistov zo zahraničia, tak sme schopní zabezpečiť lektorov alebo teda učiteľov, ktorí rozprávajú buď anglicky, nemecky, francúzsky. Aj keď je nočný hotel určený predovšetkým pre turistov, začali ho využívať aj rodičia z okolia. To je úplne úžasné, lebo deti sú medzi kolektívom, môžu si to vyskúšať aj zahrať sa v noci, urobiť si takú súkromnú žúrku. Rodičia môžu si ísť niekde na vínko, oddychnúť si, spraviť si spoločný večer. Mnohé deti spali bez rodičov prvýkrát v živote. Žiaden problém im to ale nerobilo. Sa mi páčilo, že sme svietili lampašik. Mne sa páčilo, že sme pozerali rozprávky a spali. Že som spal v pacaku. To, či nápad s nočným hotelom priláka na Hornú Nitru viac turistov, zistia už počas tohtoročnej sezóny. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.